Pani Elza Domanová je Slovenka s britskými koreňmi. Počas vojny pracovala pre Červený kríž a zoznámila sa s Alexandrom Domanom, ktorý bol dôstojník Československej armády v Británii. Jej život po príchode do Československa bol náročný, avšak jej odvaha a odhodlanie prekonali všetky prekážky. Pani Domanová je veteránka Červeného kríža a pri tejto príležitosti v piatok 10. júna navštívil štátny tajomník ministerstva obrany Slovenskej republiky Marián Majer. Okrem gratulácií k životnému jubileu jej poďakoval za prácu v Červenom kríži a pomoci vdovám a manželkám prenasledovaných veteránov západného odboja. Pani Elza Domanová získala vojenské vyznamenanie pamätnú medailu ministra obrany Slovenskej republiky 2. stupňa striebornú. Rozkaz ministra obrany Slovenskej republiky o udelení vojenských vyznamenaní a mimoriadnych ocenení číslo 21 z 11. mája 2022. Minister obrany Slovenskej republiky udeluje pamätnú medailu ministra obrany Slovenskej republiky 2. stupňa striebornú pani Elze Domanovej. Rozkaz podpísal minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď vlastnou rukou. Ďakujem veľmi pekne, pán tajomník. Vážim to a to beriem nie moje zasluhy. Manželové zasluhy. Nejde však o prvé vyznamenanie pani Domanovej. V roku 2006 dostala z rúk kráľovnej Alžbety II. Štátne vyznamenanie Rad britského impéria za spoluprácu Angličanov a Slovákov. O rok neskôr ju prezident Slovenskej republiky vyznamenal Radom Bieleho dvojkríža 3. triedy za celoživotné zásluhy o rozvoj slovensko-britských vzťahov. Taktiež je iniciátorkou pamätníka účastníkom západného odboja, ktorý v roku 2003 odhalili na Šafárikovom námestí v Bratislave. Príbeh pani Domanovej a celkovo aj jej manžela je obdivuhodný a my potrebujeme pozitívne príbehy na to, aby sme vedeli aj niektoré veci z histórie priniesť pre bežných ľudí aj dneška. Takže my sa snažíme a teda aj pán minister sa snaží oceniť prínos takýchto obdivuhodných ľudí, ako je pani Domanová. Takže preto sme tu, preto som tu ja osobne a preto sme pani Domanovú ocenili jedným z najvyšších vyznamenaní ministra obrany. Prednedávnom oslavila krásne 95. narodeniny, takže nechýbali ani gratulácie. Nech vás všetky choroby, všetky vírusy sveta obchádzajú. Ja sa nesmierne teším z každého nášho stretnutia a dúfam, že ich bude ešte veľmi veľa. Nech sa páči, tu je to aj s venovaním. And a kiss. And a kiss. Okay. Thank you. I my sa v mene Československej regionálnej televízie pripájame ku gratuláciám a pani Elze prajeme najmä pevné zdravie.